Prepáčte, mala som pacienta. To vôbec nevadí. Ja som tak šťastná, že ste za mnou prišli. Jasné, potrebujete niečo? Ja som strašne sama. Tak to sme dve. Ale mne mamka umrela, keď som bola dieťa. Súrodencov nemám. Žiadny chlap, s ktorým som bola, mi nerozumel. Kamarátky majú proste iné záujmy ako ja. Tak mi povedzte, koho ja k sebe zavolám, keď ja fakt nemám koho. Ja som vás len pripravila na postup liečby, ale nie som psychiater. Skôr naopak, kolegovia si o mne myslia, že som chladná a neprístupná. Pre mňa ste ten najkrajší a najmilší človek, akého som kedy videla. Ďakujem. Nehovorím o zovňajšku. Vidím vo vás niečo krásne. Vo vašom vnútri. Hneď keď som sa prebrala, ako by ste mi rozsvietili srdce. Niečo také mi asi ešte nikto nikdy nepovedal. Fíha, takúto ho nepoznám. No ja ju poznám, presne takúto. Ale je to krásne.